Tuto som si dovolil taký príklad, akým spôsobom si predĺžujeme zdravotnú starostlivosť alebo ten kontakt s pacientom sami. Poslal som pacienta na chirurgickú endoskopickú ambulanciu s tým, že keď mu budem ožarovať pažerák, ktorý už aj tak je stenotický, tak sa mu uzavrie úplne a pacient nebude môcť jesť. Žiadal som o zabezpečenie nejakej cesty výživy. Chirurg pacienta najskôr objednal, samozrejme pacient išiel domov, potom keď prišiel na endoskopiu a na inštaláciu PEGu, vrátil sa odtiaľ ku mne s tým, že PEG sa nedá realizovať. Následne, samozrejme, ja som ho musel poslať naspäť chirurgovi, aby si mohol ho objednať na operáciu. Až keď sa realizovala tá, mohol som ja pokračovať. Tuto sa vykonali dve zbytočné návštevy. Pacient pendloval z jednej strany na druhú. My sme si urobili viacej roboty, odhľadnúc od toho, že sme si každý vykázali tú návštevu na poisťovňu extra. Tento časový faktor veľmi pekne rieši tzv. Štíhle myslenie alebo lean thinking. To je záležitosť, ktorú vyvinula Toyota a založená je na tom, že eliminujú nehodnotné kroky v procese. Pokiaľ máme určité hodnotu pridávajúce činnosti a nepridávajúce činnosti, tie, ktoré sú hodnotu nepridávajúce, môžeme vylúčiť. A postupne sa nám bude skracovať čas a ďalej aj celkové náklady. Druhým spôsobom je tzv. Obrana do hĺbky. Pokiaľ chybe postavíme do cesty plátky švajčiarskeho syra, je pomerne málo pravdepodobné, alebo podľa toho, koľko ich je málo pravdepodobné, že to dojde do dôsledkov. Preto je veľmi vhodné, ak je tých obranných mechanizmov čo najviac. Toto je práve veľký problém, pretože lekári to dosť často spochybňujú, hovoria o tom ako o zbytočnostiach a o tom, že aj tak sa to proste nepodarí úplne eliminovať tie chyby. Je ale pravda, že pokiaľ všetky tieto záležitosti pri nozokomiálnych infekciách splníme, je tá pravdepodobnosť, že tá nozokomiálka vznikne pomerne malá. Mne brat spomínal, robí v Spojených štátoch, že keď zavádza subklaviu, stojí pri ňom taká staršia sestra s checklistom a fajká mu, či urobil všetko, čo v tom procese mal urobiť. Otravuje ho to, strašne na to nadáva, ale pokiaľ sa im podarilo eliminovať kavalové sepsy na nulu, jednoducho nedá sa s tým argumentovať. Ďalšia vec, ktorú si lekári myslia, že zvyšuje náklady, je odhalenie chyby pacientovi. Predpokladá sa, že keď pacientovi povieme pravdu, že sme pochybili, bude viacej sťažností, bude viacej súdnych konaní, viacej peňazí sa minie na právnikov a podobne. Realita je taká, že v Spojených štátoch zaznamenali pokles nákladov na obhajoby a je to aj to, čo pacienti vlastne požadujú. Je dokázané, že menej sa sťažujú, pokiaľ sa s nimi jedná férovo. Ďalšou záležitosťou, ako znížiť počet chýb, sú systémy hlásenia nežiaducich udalostí a medicínskych chýb. Sú buď povinné, alebo nepovinné. Tie povinné by mali zahŕňať závažné nežiaduce udalosti a medicínske chyby spojené s trvalým alebo závažným dočasným poškodením pacienta. Mali by byť verejné, adresné, prípadne aj s využitím médií. Prispievajú k verejnej reputácii, v podstate pacient má právo vedieť, že kde sa bude liečiť a majú významný efekt na prijímanie systémových opatrení v prevencii vzniku a opakovaniu chýb. Tie dobrovoľné systémy slúžia hlavne na edukáciu a tréning, týkajú sa menej závažných chýb alebo takmer chýb. Sú anonymné, toto je vec, ktorú by som zdôraznil a tým pádom vlastne aj akoby apeloval na také kvázi samoudávanie, ale je to veľmi výhodné. My v radioterapii máme systém ROSIS, široko sa používa a má veľký význam. Mnohé veci, ktoré sme si ani neuvedomovali,
sú tam spomenuté a zistíme, že sme niektoré veci robili zle. A posledná vec, je tu nutná veľká zmena kultúry. Lekári sú, alebo nie sú schopní príliš veľkej tímovej práce, sú mnohí zahľadení sami do seba. Sestry sa venujú viacej vypisovaniu protokolov o ošetrovateľskom procese. Pracovné prostredie aj vďaka manažmentu nebezpečné a mnohokrát neergonomické. Komunikácia práve vďaka tej sebastrednosti alebo takému dôrazu na vlastný výkon veľmi rozdrobená, neefektívna. A čo sa týka pacientov, ich názory, preferencie, čo sa týka bezpečnosti, nie sú brané do úvahy. Znovu odhľadnúť od toho, že kultúra, ktorá tu panuje, je naming, blaming a shaming. To znamená, namiesto otázky, ako došlo k chybe, kladie sa otázka, kto to urobil. Preto s meraním, pravidlami, edukáciou, tréningom, rozvojovými metódami, ktoré vznikali ako dôsledok činnosti tých organizácií, ktoré sú na bezpečnosť pacienta zamerané. K tomu je potrebná ešte dôvera, transparentnosť a disciplína. Ja týmto ďakujem za pozornosť.